Krúžky varenia sú skvelým nástrojom, ako dostať deti zo školských hlavíc do školských kuchyniek a prostredníctvom praktických zručností u nich budovať pozitívny vzťah k jedlu ako takému, pretože to, čo sa naučia práve v tomto mladom veku, si potom vedia preniesť do dospelosti a do vlastných rodín. Ako náhle sme sa dozvedeli o možnosti participovať na projekte spoločnosti Kaufland, tak sme si povedali, že spolu s kolegami do tohto projektu určite pôjdeme. Ohlas u detí je naozaj až nad očakávania. V škole sa momentálne krúžku zúčastňuje viac ako 40 detí. Dokonca každým krúžkom nám 1-2 dieťa pribúda. Osobne vnímame to pozitívum minimálne v tom, že naozaj deti majú možnosť aj same si pripraviť vlastné raňajky, vlastnú desiatu.